Prišiel som na intrak a som bol, že úplne, že hlúpy chlapec z dediny, normálne mi to chcela slama stopáva. Je to hlúpy chlapec z dediny, tak až tak nie je. Rozumieť skvelé šipy a luky a výborne stopuje vlky, vysvetľoval a som sa veľa naučil v tomto obore. Takže viem, aké sú rezy lukov a aké sú tetivy a aké sú hroty šipov. Takže v tomto ma veľa naučil. No a naučil ma pokore a jednoduchosti. Nie, počkaj, netoč ma ešte. Nie, že to takto vypí, ja potrebujem sa ešte začať spýtať. Dedo mi povedal, že chceš byť chlap? Hovorím, že hej, som chlap. Nie, ty chceš som detsko. No dobre, tak som detsko. Prvé, čo ma naučil, to bolo to, že vlastne znášaj bolesť. Keď najhodnotnejšie na človekovi je to, mu to veľakrát pomáha. Skús dať do mraveniska ruku a pobúchaj v mravenisku. Po mravenisku, ktoré je v lese, neviem, ak sa ten mravec volá, taký čierno-červený, a pobúchať treba a hneď mravce začnú štípať, kúsať. Čím malinký pohyb, len nejaký taký roztrasený nejaký, tým viac. Ale keď človek proste znáša tú bolesť a nehybe, oni si to neuvedomujú proste a idú ďalej, kde to bude. Ale pri tej bolesti, ak oni kúsú, lebo oni tomu neveria proste, tak vlastne ako to štípa. Také 3 minúty alebo 3,5 tam nechať v tom mravenisku, tak to ruka fajne napuchne a je to bolestivé. Neviem, komu by sa to chcelo vyskúšať, ale sem tam rád si to vyskúšam. No vlastne rozhodnocujem, že ako, jak dlho sa môže to vlastne ako, no, vydržať.